days for lonely walls have changed the way I feel, the way I feel. Miroslava Lovásová zažiarila na ďalšom medzinárodnom podujatí. Žiačka moldavskej Zúšky sa nedávno zapojila do speváckej súťaže s názvom The Song. Spomedzi približne 450 účastníkov z viac ako 60 krajín sveta skončila v zlatom pásme. Vo svojej kategórii bola na celkovom druhom mieste. Ako sa dievča z Moldavy dokáže presadiť medzi svetovou konkurenciou? Napríklad vlastným spracovaním známej piesne Running. Súťažilo sa v 7 kategóriách. Ja som konkrétne súťažila v kategórii popové piesne. A vlastne potom som zvážila aj so sestrou, ktorá mi pomáhala výber piesne, ktorú sme nakoniec nahrali, natočili a poslali. S výberom skladby tak nebol najmenší problém, pretože ju mala mladá speváčka v repertuári dlhší čas. Pieseň som už minulý rok trénovala s pánom učiteľom na speve v Zúške. A rozhodovala som sa medzi viacerými piesňami, ale chcela som skúsiť aj niečo rýchlejšie, niečo, kde by mi dobre vyznel hlas aj vo vyšších polohách, aj v tých nižších, aby sa to tam striedalo. A po zvážení sme vlastne vybrali túto pieseň. Celoková príprava trvala možno niečo okolo týždňa v podstate, lebo sme dosť neskoro zistili, alebo našli túto súťaž. A najprv sme nahrali vlastne hudbu, potom som nahrala spev, druhé hlasy a potom sme to už posielali. Mirka sa spevu venuje vo voľnom čase a hľadá možnosti, ako sa neustále zlepšovať a zdokonaľovať. Tuto súťaž sme vlastne našli s mamkou, keď som hľadala nejakú možnosť zúčastniť sa. A našli sme súťaž menom The Song, v preklade pieseň, ktorú organizovalo Talianske konzervatórium a ešte nejakí španielskí partneri, tak sme sa rozhodli, že sa zapojíme. Za úspechom je okrem iného spojenie dvoch sestier, keďže Mirke veľmi pomohla jej sestra Zuzana, ktorá stojí za samotným nahrávaním hudobných nástrojov a následným hudobným aj vizuálnym spracovaním. Na prípravu bolo veľmi málo času a po odoslaní videoklipu zostávalo už iba čakať. Oplatilo sa. Výsledky potešili aj moldavskú speváčku. Bola som prekvapená, ale bola som veľmi šťastná, pretože som sa zúčastnila prvýkrát, nečakala som vôbec nejaký takýto výsledok. A je to taký dobrý pocit, že sa tá práca vlastne vyplatila. A ako sa o výsledku dozvedela? Išla som práve na prespávačku ku kamarátke, keď som si všimla, že mi na mail došli výsledky a vlastne som zistila, že som vyhrala prvé miesto v celkovo akože také prvé pásmo, zlaté pásmo a vlastne som skončila druhá v svojej kategórii. Mirka sa na svojej doterajšej speváckej ceste venovala predovšetkým popovým skladbám. Tento trend sa však v poslednom čase čiastočne mení. Zatiaľ som sa v podstate profilovala na tú popovú hudbu, ale toto leto som bola v jednom tábore a za hranice s hudbou. A tam som mala možnosť pozrieť si nejaké aj iné štýly, možno jazzovú hudbu a teraz rozmýšľam celkovo, či by som mohla ísť aj touto cestou. Snažím sa nejako začať a uvidím, ako to bude v budúcnosti. Ešte dôležitejšie ako cenný diplom z medzinárodnej súťaže bola reakcia a ďalšie spevácke rady od solistky moskovskej opery Zariny Samadovovej. Tá ocenila Mirkinu spevácku techniku a načrtla ďalšiu cestu, ktorou by sa mohla uberať. I tembrom, prekrásnym, prijatným, barchatným tembrom. Ktorá vlastne povedala, že sa jej páčil môj hlas v rôznych tóninách, že som striedala tón hlasu pri výškach a takéto veci. A vlastne mi poradila, že mám si dávať pozor na dýchanie a tak. Porotu tvorili odborníci z konzervatórií a univerzít v Spojenom kráľovstve, Rusku, Španielsku, Taliansku a USA. Ocenenie od takýchto odborníkov je pre mladé talenty vždy povzbudivé. Mirka má pred sebou jasný cieľ, no na druhej strane o svojej budúcnosti premýšľa realisticky. Určite by som chcela v budúcnosti robiť niečo, čo ma baví a čo ma robí šťastnou.
A to, čo ma robí šťastnou, je vlastne ten spev, takže by bolo super, keby som sa tomu mohla venovať a keby som našla nejakú možno vhodnú školu alebo nejakú vhodnú možnosť sa tomu venovať. Ale tak trochu si budujem aj inú cestičku, keby sa to nepodarilo. Tiež som vlastne v Zúške, chodím aj na moderovanie. A možno sa vydám touto cestou, možno nie, ale určite chcem, aby v budúcnosti bol spev a bola hudba. Aj keď má mladá speváčka viacero možností, jedna vysnívaná škola predbieha všetky ostatné. Študovali na nej mnohí poprední svetoví umelci, medzi nimi aj niekoľko Slovákov. Možno takým úplne najväčším snom by bolo Berklee College v USA, ale tá je teda finančne náročná a je to aj ďaleko od domova, takže asi to úplne nepripadá v úvahu, ale bolo by to super. No. Mirke budeme držať palce, aby sa jej sen stal skutočnosťou. Nebude to jednoduché, ale šťastie praje najmä talentovaným, odvážnym a pripraveným. Running for myself no more.